Mám pre vás byt v Ružinove s vlastným uzatvoreným parkovaním vo dvore. Tento byt je ideálnou voľbou pre tých, ktorí hľadajú komfortné bývanie s výbornou dostupnosťou do centra mesta a zároveň ocenia pokojné prostredie. S celkovou rozlohou 88 m2 užitkovej plochy ponúka dostatok priestoru pre rodinný život alebo pohodlné bývanie pre pár. K dispozícii je aj lóďia o veľkosti 5 m2, kde si môžete vychutnať rannú kávu alebo večerný relax. Byt je nezariadený, čo vám umožňuje zariadiť si ho podľa vlastných predstav. Veľkou výhodou je vlastné parkovanie pre vlastné auta ako aj návštevy, čo je v tejto lokalite na nezaplatenie.